si nevedel. Toto je somar. To je dosť často voľne vyskytujúci sa tvor aj v nákupných strediskách. Hovorí vám Serus, tak ja som sa tuto ocitla na farmičke, idem plniť svoju nenormálnu výzvu. 300 eur posielam Tomášovi. Díky, bracho, viem, kde bývaš, nájdem si ťa. No ale keďže mám dojiť krávu a v živote som to nerobila, aj keď som teda chodila na poľnohospodársku, tak som si radšej zavolala odborníčku na slovo vzatú, farmárku Janku. Hovorím ti, Serus, čau moja. Počuj, keď teda si už profička, tak mi povedz nejakú storku s krávou, máš? No tak pomrý krát, keď to bolo, tak som dostala taký jemný high five do čela od jahody, ale potom sme sa už skamošili, takže potom mi to už šlo. Jahodu zdravím, zobrala som si dobrú pomocničku. Ideme na to! Ja už tú cicku ani nebudem vládať držať. Bože, tam máš to niekde v lese? No tak presne si toto aký taký sáčok a môžete si tak nabrať. Jaká para je! Tak to máme aj s parnou saunou. Bylinkovou. Noi, noi, musíme ísť dojiť. Noi, noi, im musíme dojiť. Vreme už čeká. Aleko, vydeká. Na dlášku. Doj, doj, Marto, hýbaj doj. Teraz dáme záber o 32 hodín a bude mať plné vedro. To už štengli, alebo čo je to robí? Aj kráva má pocity. Tak ja sa otočím, nebudú mňa vidieť. Takto sa to má robiť, takže som ešte len na úrovni junior dojička. Aj tak nemám mlieko.